Som video. Keď teraz po tréningoch a Marek má rád ako figuranta a ho pozná a chodí k ľuďom, čo pozná. Má ho na vodičku. Výborný. Výborne. Dobre, ešte. Nedočiahneš. Toto je moja najtrápnejšia časť celého. Treba pýtať občiansky. Neviem, čo mám s ním hovoriť. Vieš, mám sa pýtať, že to sa robí. Nebudem musieť deťa. A ja som začne vždy smiať. Rozhod sa mu prvá minulý stiaho vody za to. Takto bym celkom 13 sme videli také trošku plemeno, ktoré nie je každý deň na obrane, čo je to pána pani Vášou Baňárovou. Odhalenie pachateľov, plný počet bodov, rýchle, presné, perfektná vybiehačka. Dobro, teka som tam dnešná kritéria IKA, takže plný počet bodov 20. Zajistný pachateľov však, to bol opäť odoberá palicu figurantovi, ani mu nemohol odobrať, lebo nedočiahol. Takže poplatí sa povedať, tak je to skôr na poriadku. Figurám na pohľadí zbraní na pokyn sloboda. 9 bodov, pozornosť psa pri strážení nebola taká, ako si predstavujeme. Zaujímal som ho aj ja, a takže tam tie stráta je na bodu 18 bodov. Pokyn sloboda 15, bodov 4. Púštočka bola neochotnejšia trošku o neskôr. Takže spolu kde... Prdelej. No.
Samo sam da ćemo 14 godina 5, a odolno zvaca.